Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videjka a dneska, ak môžete vidieť, tak si ohodnotíme tu na tento Lego Ninjago set za 50 €. Áno, cca tak stojí. A najprv si ohodnotíme figurky a potom stavbu a jak sa to stávalo a cca koľko by to mohlo trvať pre vás na postavenie. Takže nebudem to nejako obkecávať a poďme na to. Ako prvú figurku si to ohodnotíme Zoru. Áno, veľmi známa figurka z Lega Ninjaga. Akože je dosť známa aj v setoch, tým pádom to nie je nejaký unikát a hodnotím ju tak na 7,5 z 10. Ideme ďalej. Teraz ideme k trošku väčšiemu unikátu a to je tento Kai. V seriáli ani nebol, ale bol takto v tomto ksete ako takýto bojovník. A jeho hodnotím veľmi dobre 10 z 10. Áno, lebo Kai je moja obľúbená postava. Takisto jak Noct, takže to hodnotím takto, no. Ako hneď po Noctovi mám Kaia, tým pádom ho hodnotím na 10 z 10. Potom ideme už na taký unikátik a to je náš Evil J, áno. Podľa mňa veľmi cool figurka, áno. A toho by som uhodnotil tak 9,5 z 10. By si zaslúžil, podľa mňa. Vyzerá veľmi dobré, áno. Pozrite sa na tú čiapku, na ten dizajn. Úplný, masívny hlavne. To je proste úplne cool, tým pádom 9,5 z 10. Ideme ďalej a ideme na Syndra, áno. Tiež veľmi cool figurka, áno. Jak môžete vidieť aj ten potisk, tam je celkom taký dobrý. A hlavne to brnenie, áno. To nie je v každom sete máte, to brnenie, tým pádom fakt super. No a aj s tým krvavým mečom, to je úplne super figurka. Podľa mňa sa vôbec nikto nenahnevá, keď na neho dám 8,5 z 10. Ideme ďalej. Teraz Vlčia maska, áno. Tiež dosť dobrá figurka, ale nie je to až taký unikát, keďže sa dá zohnať vo veľa setoch, ale iba bez týchto tu vecičiek. Ale je veľmi cool, áno, hlavne kvôli tým vecičkám, ale musím tu aj niečo skritizovať, že tá Vlčia maska má klasickú hlavu, aj keď by mohla mať aspoň takúto fialovo červenú, áno, keď tak je doslova celá tá maska a hlavu má normálnu modrú, tým pádom trošku to skritizujem, ale tak či tak ju hodnotím dobre na 6,5 z 10. A ideme na poslednú figurku z tohto setu, a to je Tox, áno, Tox, veľmi dobrá figurka, áno, hodnotím ju dosť dobre, lebo, chápete, Tox, to bolo iba v jednom sete, ani nebol z Ninjaga a v roku 2015 mám pocit, tým pádom super, áno, úplne cool figurka a hodnotím ju dosť dobre, 9 z 10. Dobre, prejdeme teraz na set, áno, ako môžete vidieť, tak je nejaký takýto, áno. Wow, krása. Staval som ho cca tak 2,5 hodinky. Tým pádom nie je to až také hrozné, keďže tu máte aj takéto systémy, áno. Alebo tu zozadu, vám ho otočím, to vyzerá takto. Ja som tu nalepil naopak nálepky, tak dúfam, že sa na mne za to nenahneváte v komentároch. A tu máte znova takto, áno. Toto potiahnete a tu sa vám schody. Vidíte? Takéto sklápace a potom ešte tu máte takýto systém s gongom. Chápete? Iba také ľahké potiahnutie, to úplne ľahké. Áno a a očividne tento set má nejaké pokračovanie alebo ešte niečo, čo nám k tomu nepovedali, lebo keď som ho dostával, tak som si všimol jednej veci. Tu je napájadlo, že by sme semka niečo mali napojiť. Ale čo? To neviem. Že by nejaký setík? Neviem. Kebyže vy ľudia viete, tak prosím napíšte mi dole do komentára, dobre, lebo ja neviem. A potom prejdeme teraz na toto, áno. Ľahko sa dá odpojiť táto figurka. Áno, vidíte, vám ostane tento dielik tam napojený ľahko. Áno. A vy ho máte potom takto, áno. Podľa mňa dosť dobrá figurka to je, lebo no, nie figurka, ale takáto ksoška. Sensei Vua asi. Ale vyzerá dosť dobré. Áno.
aj s týmto drakom. Úplne cool a napojíte ho semka naspäť, takže bum. Áno, iba zatlačíte vlastne na tú stranu. To je tak z hodnotenia setu všetko, ale počkajte, nevypínajte video. Ja mám pre vás ešte niečo v tomto videu. Áno, a bude to custom, kebyže je Tox ako nejaká zlá, áno. Kebyže je táto Tox členkou vlastne toho vlčieho klanu, tak vďaka tomuto setiku si takú Tox viete spraviť, áno. Ako prvé budete potrebovať tu na pána Syndra, áno, a odpojíte mu vlastne na túto Tox, no, vy odpojíte to brnenie, áno, bum, áno, nech si ho Tox užije. A aby Synder nemal ako prázdne, tak mu môžeme pridať zo starého Syndra vlastne tiež armor, ale už sa nám začína to Tox vylepšovať, jak vidíte. No lebo normálna Tox by takéto brnenie na sebe nemala. Prepáčte, že ako tu Tox ešte nevyzbrojujem, ale iba z jedného dôvodu nie. Áno, lebo ešte to není všetko, čo na ňu pridáme, áno. Ideme ďalej. Môžeme ju buď nehať takúto, to je už na vás, alebo môžeme pridať ešte niečo. Áno, a nie, nemyslím teraz tieto drápy, ale myslím toto, torzo a nožičky. Áno, lebo sa to celkom podobá, jak z toho Syndra, áno, akurát, že ešte predtým, než sa stal takýmto. Áno, vlastne jak z toho klasického Syndra, áno. Tu vám aj ukážem. Ten Kajo je podľa mňa dosť veľký unikát, ale vráťme sa k nej. Áno, a teraz vlastne na toto to napojíme. Tak nech je to zo správnej strany. A teraz ešte tu na jej odpojím hlavu. Sekundu. Tak, už je odpojená a napojíme ju sem. Tak. Tak a zatlačíme. Áno, a takto nejako vyzerá. Podľa mňa úplne cool figurka. Áno, a nejak takto vyzerá. A keď ich chcete aj pridať nejakú zbraň, tak odporúčam vám postavte jej niečo takéto. Áno, to máte z náhradných dielikov v sete, tým pádom žiadny problém. A máte vašu toxickú Tox. Takže ďakujem každopádne za sledovanie videa a zatiaľ čau.